takejto krajine, nielen v zdravotníctve, chudobní majú smolu. Čiže to som zasa ja povedal a je to pravda. Myslím si, že aj tá odozva medzi ľuďmi potvrdila, že toto je taký otlak, bolavý otlak ľudí. Chudobní sme chudobní a chudobní majú v našej krajine smolu práve preto, lebo obchodné záujmy vysoko a hlboko prevažujú nad ľudské práva občanov. No a čo s tým by sa dalo robiť? Samozrejme, že ťažko povedať. Idú voľby, to znamená, že ľudia sa môžu rozhodnúť, že zvolia iné politické elity, než ktoré nám tu vládnu už 26 rokov a ako keby to Slovensko sa stalo takým zakliatým kráľovstvom.